Tak a je to tu. Máme dokončený, nazvem to LED Track. Je to mobilná LED obrazovka. Dovolím si povedať, že na Slovensku je to asi jediná svojho druhu, hlavne teda tou veľkosťou. Máme tam osadenú outdoorovú 3,9 a vlastne keď sa celá obrazovka rozloží, tak má rozmer 10,5 na 6 metrov. Obrovská výhoda toho je, že tá doba rozloženia vlastne celej tej obrazovky je cca 30 až 40 minút a dokáže to zvládnuť jeden človek. Plocha 63 m2, tých 10,5 na 6 metra, keby sme chceli stavať štandardným spôsobom, tak vlastne treba tam postaviť stage, ten stage treba ukotviť, teda zavetriť, aby to všetko bolo podľa bezpečnostných noriem a plus ešte postaviť tú samotnú obrazovku a to sa nebavíme o 30 ani 40 minútach, ale to sa bavíme naozaj o veľmi veľkom čase. Napríklad teraz sme to mali na okruhu na Formule 1, kde tá obrazovka bola vlastne umiestnená pri trati a informovala tých účastníkov alebo tých návštevníkov, ktorí tam boli, o tom, že kto je prvý a vlastne rôzne tie kamerové zábery potom boli premietané na tú obrazovku. A zase, nebolo potrebné stavať absolútne žiaden stage na tento rozmer obrazovky, my sme tam len vlastne ten track priviezli, prešiel ten proces tých 40 minút toho rozloženia a okamžite vedela fungovať. Minulé nás kontaktoval jeden klient a tiež potreboval obrazovku takú, ktorú by vedel v podstate veľmi rýchlo rozložiť na jednej akcii, tak sme mu ponúkli práve tento track a nevedel si to predstaviť, tak sme ho zavolali k nám na firmu a v podstate sme mu to tu celé rozbalili, ukázali. Čiže ak máte vy záujem túto technológiu vidieť, ako funguje, track sa nachádza u nás na firme v Bratislave, čiže kedykoľvek okamžite k dispozícii. Pokiaľ máte záujem, tak nás neváhajte kontaktovať. Prídeme, rozložíme, postavíme, hotovo.